Po všetkých tých hrozných historkách, čo som zažila, to sa nedá vypovedať, ma nakoniec chytili a do lágru, Novák ma dovliekli. No a tam, len čo som vošla, tá fotka. Bol tam jeden fotograf z Košic, ktorý si skryl aparát a keď ma videl, postav sa tam. Úplne, jak som vkročila do tábora. A on ma odfotil a tá je taká slávna fotka. A naraz sa tam objaví Juraj. No toto, aj ty si tu. Wie ich op mi dinglech Garschelech gerissen Flag ich unter Bäumen sitzen und warten Flaggern sie die Garschen in mein Bluske werfen Gucken in der Bluske, wo sie da drinnen Flag ich sie ob Joggen mit der Zweige Ťažko, horko, konečne bolo po vojne. Všade, kde som sa pýtala na Juraja, povedali, že ho chytili, Nemci obesili. A ja som to nejak neverila, tak som sa vybrala do Banskej Bystrice ho hľadať. Niekto povedal, že býva u nejakých prostitúciek alebo kto. Otvoril dvere a on tam leží. Juraj, ty sa na mňa nevieš. Mne zabili celú rodinu, ja už nechcem žiť a ty zo mňa nemôžeš mať nič. Choď. A darmo som ho hladkala, prehovarala. Nič, tak som odišla. Tak som bola bez neho, školu a tak ďalej, ale zrejme mu to predsa nedalo. Tak sa dáko zviechal a prišiel do Bratislavy. Karschen sinnen zeitig in der Bluske dorten Svet ich gar nicht helfen, kein Zweigel in den Garten. Keď je človek taký mladý, ja som ešte nemala 17 rokov, bere to všetko tak ako veľké dobrodružstvo, nebere to ako tragédiu. Len zrelý človek bere veci dramaticky. Ako to išlo, tak to bolo.